je takýto chillik super, pondelkový. Dostali sme sa až na Caron Beach. Pomaly ideme na pláž. Neskutočne sa mi páči, ako je pláž oddelená od cesty palmami. Je to vlastne pozdĺž celej Caron Beach. A pomaly môžete vidieť, že na pláži skoro nik nie je. Neskutočne veľa ľudí, neskutočne veľa turistov. Je tu bordel. Ako nie je to až taký bordel, aby si nepredstavil, že neviem čo, ale pozemní sú proste nejaké listy, konáre sú vo vode. Také to je, že ja mám rada čistú vodu a mám rada súkromné pláže. A tak tu je to čistá turistická pláž, môžete tu ísť na skútri, môžete tu ísť na tých balónoch, lety a takto. Ideme, aha, tu nie je medúza? Aha, to je medúza, taká malá, nie? Pláž sa nám až tak nepáčila, takže išli sme tu trošku osladiť touto palacinkou. Ako sme sa prechádzali pri pláži, tak sme našli takýto stánok, kde tetuška pripravuje takéto palacinky a my sme si konkrétne dali banán Nutella. Tu sme ešte netušili, že túto palacinku budeme jesť pomerne často. Ak sa chystáte do Thajska, určite odporúčam túto verziu banán Nutella. To už neviem masné. Bude to celkom masne. Bude to masne. Ešte tam pridáva maslo. A je tá časť s Nutellou. Inak ja nie som moc nutelová. Tak hádam mi to bude chutiť. Nech je tam dá veľa. David je veľmi nutelový. Dobre, dá dosť? Mohla dať viacej. Ale prežijem to. Pekne, nešetri. Pozri sa, David, ešte tam aj dodala. Thank you! Toto celé stojí €50. Tak to na ulici peklo. Porničopa. Hrozne debilne sa to naberá. No. No. Dobre? Na to, ako masne to vyzerá, som sa fakt bála, ale je to fakt dobré. Mám nádchu trochu. Čo povie? Nebezpečná. Že je to dobré? Fakt je to veľmi dobré, to také trošku chrumkavé. Je to sladké, ako mňam. Veľmi dobré to je. Bála som sa toho, lebo to fakt masné vyzeralo v vine. Že? Mňamka, veľmi dobré. Po úžasnej palacinke sme nabrali znova energiu a išli sme sa ďalej prechádzať pozdĺž pláže a našli sme krásne miestečko, kde vlastne skoro nikto nebol. Inak, čo je naozaj zaujímavé, tak ten piesok je taký, ako keby praskal. Normálne sme sa cítili, ako keby sme chodili po takom snehu. Ono, aj keď bol suchý piesok, tak to dosť praskalo, ale aj ten mokrý. Že to bolo fakt niečo iné. Tá voda je tu úplne, že úžasná. Taká čistá, krásna, priezračná. Neviem, či to je tou palacinkou, alebo tým, že sme išli ďalej, ale tuto sa mi páčilo ozaj viacej. Dávid si už užíva vodičku. Malá ryba. Že skoro nikto, vodička je úplne úžasná. Trošku akože sem tam sú vlny, hlavne záleží, prejde nejaká loď alebo nie. Ale je to úplne úžasná a krásna, nádherná pláž, fakt nádherná pláž. Čili tu máme vlastne, sme si zaplatili lehátka za $2,50. A keď si všimnete, tak tam je dosť veľa ľudí. Tam sme boli aj predtým a je tam fakt veľa ľudí. A tu, kde sme my, tak je, že neskutočne málo. Aj tam je dosť veľa ľudí, ale tuto proste naozaj málo. Takže to fakt záleží, že kde prídete a kde sa usídlite. To je fakt málo. Úžasné to je. A ten piesok, on normálne, že k šupe. No je takto, že
jak na snehu sa cítite, keď idete. A hlavne aj tu aj na tomto. Jak na snehu. A takéto pekné miestečko je predtým, než pôjdete na pláž. A tu sa bude niečo aj hrať, ale neviem presne čo. Aha, tam je to niečo krásne. No a presne takto, keď nechcete byť na slnku, tak sa tu dá takto pekne schovať medzi palmami a kokosmi. Trošku sme sa ešte išli prejsť v Caron lokalite, kde sme vlastne ubytovaní a našli sme krásne miesto. Tu je nejaký chodník, tam behajú ľudia, pôjdeme sa aj tuto prejsť. Chceme ísť až tak na koniec, lebo tu je ešte stále tá pláž, taká dlhá. A chceme ísť až na koniec pláže. Aha, to je nejaký okruh asi. Všade tu behajú ľudia. To je milé. Prechádzky popri Caron pláži určite stoja za to, veď sami môžete vidieť. No a my si ešte pôjdeme užiť západ slnka, pomaly pôjdeme na večeru a dnes sme mali taký trošku oddychový deň na pláži. Zajtra budeme objavovať ďalej. Vidíme sa. Pataj. Dostali sme kokosy zadarmo. Ja som si dala vegetable, no ako so zeleninou, lebo moc nechcem jesť nejaké mäso, sem tam si dodám. A David má... Ja s mesom. David má s mesom. Ale to je to. A mne nedali to. To som chcela tofu, ale nemám tofu. A nemám tofu. Ja ti dám moje. No. Pataj tu je celkom známe, lebo je to také originálne. Dáme si? Okay. Cheers. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ňam. Ňam. Čo páš? Ja som tu koľko, 5. deň a ešte nebol deň, keby som nemal pataj, hej, takže ono proste to je bomba. A tu to robia fakt dobre, veľmi chutné. A ten kokos tu je dosť sladký. Ňamka. Takže určite odporúčam pataj. Cenové je fakt dostupný. Viete ho nájsť aj za, ja neviem, aj za 2 €, 2,50 €, 3 €, záleží kam idete. Je to fakt dobré.